počuješ, ako všetci prehnanú papier a odpovedajú háky a zrazu začnú písať radu, len nech to není prázdne. Aha. A je to isté. Ja neviem, čo som tam písal, proste halúze, venavy tam bola, čo bolo. Čau. Čo s tými kroksami? Tak ako nech si zobrať zrovna tieto šlapky teda? Akými kroksami? Dobre. Čierne kroksy, keď pôjdeme do Podhajskej. No, ja tam jedny rozmrazujem dole. Precenie, ešte sa tam rozmrazujú, alebo? Áno. Dobre. No, tak to si zobral moje, hej? Teda. Tak zoberiem ďalší odtiaľ? No nemáš aké, lebo hen tie zelené sú katastrofálne celé. Ale takýno si bere hento. Nie, ja si zoberiem šlapky, zober si v pohode tie kroxy. Ja len vieš, že aby som bol v obraze, že... Ja, to som si proste bral minulé na chlpu, tak som zobral tieto a rozmrazil som to, lebo boli zmrznuté totálne. Dobre. Však dobrý, ale aby som bol v obraze, čo si mám ja zobrať? A nech sú ani mokré, lebo som ich pretáčal na rudo, lebo boli Určite odmazné. nebudú, keď si celý nebudú. Dobre. V tej isté budeš mať aj po tej chate, tam budeš chodiť. A bude teplo, tam si trička z krátky, Však tam asi. zoberiem. Však bolo tam si byť teplo. Čo si mám povedať ešte dobaliť? Ja neviem, asi máš všetko. No dobre, pomínam. Pížanu mám, spodné prádlo mám na 3 dny. Zoberiem si tepláky a zoberiem teplákov bundu.